Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahráme zase opäť Stumble Guys. Možno, jak sa bude chcieť, bude so mnou hrať Marek. No, tak. Musíš kričať. Dajte nám like na tutoriály. Áno. Jaký Dominik. Ja som dal banana. Banana, rožok s maslom. Ňauc. Maslo. Ňauc. Kámo, ja som tu hodil banán, niekto sa na ňom šmykol. A však aj mňa, kámo. Prečo ja tancujem? Však, to sa dá. Turiti. Ja to nedám. Dávaj. Dal som to len tak. Ja nie. Ja som prišiel poslaný do cieľa. Marek. Takže... Ideme späť. Ty máš ľahko. Ideme späť. Kámo, ty pek valí. Pire, Žízek a Dominik. Čo je? Stranu. No dávaj, pome. Tam doskoč. No. Choď rovno. Nejdem rovno. Podri sa, idem rovno. No však ale do tej pravej strany. A to. To To sú nedáš. hovada. Ty to nedáš, kámo. Ty to nedáš. To je GG. Kámo, jak... to nedáš. Next up. Nemal by to byť next map. Next map. Nie map, ale map. To je jedno. Ďalšie kolo. Je niečo normálne. Je niečo normálne, presne. To nie je normálne. To je degešina. To ešte nevidel, ja som to videl neskôršie, jak ty. Kámo. Keď som počul tú jurskú hudbičku, tak Kámo, bojky, teda oné čajky. Čajky tu oné. Ja som dal banán. Nech má nejaký banán. Ja som tu hodil banána. Doriky! Dobre. Ty ona sa chce nepodzorí. Banán. Dominik, číslo 3. Ja to nie! Nie! Dobre, som tu. Sexy? Čo? Postupy. Vidíš ty salta, kámo, s tým kohútom? Tomu ver, však ja dávam salty. A s tým kohútom, kámo. Ty máš kohúta. Jej. Toto je easy. Tento začiatok ma sere. Kámo, ja tu dám banán. Mne to laguje a mne to ide samo dopredu. Serus. Kámo! Ja som ako posledný. Tam hodil banán. Aj ja. Ja som na sled. To máš šťastie. Hovno si ma predbehol. Čo? Však ty si hneď za mnou. Skoro. Hovorím, že si ma predbehol. Nepredbehol. Preč si povedal, že som za tebou. Nie, ja som. Ja. Nie. Dobre.
Čo si zapolí? Aký triasík turbo? To čo je zase? Ty neuvidel. Ty neuvidíš po tej chvíli, jak to je hra. Mire, Žízek, Dominik. Prečo sme v tímoch? Povedz mi, prečo nechcel s tebou, akože? Trošku nedomyslel. Čo je? No čo je? Dinosaury? Asi jej. Ja som dinosaurus! Čo? Nie si. Sem, ale som! Ale A to, prečo som taký veľký? Pozri sa, aký som veľký, ja som obor. čo? Však sa pozri, ja som obor. Nie si. Ja som tiež dinosaurus. Ale ja som obor. Ja nie som. Aha. Líbni to. Tak dobre, ľudia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zatiaľ ču.